Ahoj, brankári, zdravím vás. A vy máte radi takto, takéto jednofarebné, biele brankárske rukavice? Keď áno, tak vám môžem odporúčiť tieto J4K Super Grip Rollfinger brankárske rukavice, lebo sú perfektné. Ozaj klasický dizajn, jednoduchý dizajn, si myslím. A perfektná prilnavosť lopty, dlaňová časť, giga grip, zadná časť rukavíc, je z neoprénu a tá zdá sa mi taká hrubšia. Dajú sa sem dať aj také ochranné plasty na prsty. Táto gumová časť je na vyboxanovanie alebo na vyrážanie lopty. Normálny suchý zips gumovou časťou, kde sa dá dať aj personalizácia. A ja by som odporúčal tieto rukavice pre bez problémov pre profesionálnych brankárov, lebo sú ozaj sú kvalitné, ako držanie lopty a to feeling alebo cit lopty je perfektná, ale aj pre amatérov či mladých brankárov, aj žiackej, aj dorasteneckej vekovej kategórie, lebo máme ich vo veľkosti od 5 až veľkosť 11, ktoré sú najväčšie rukavice. Keď ich máte radi, keď sa vám páčia, tak dajte like na toto video, môžete to aj zdieľať a rukavice si objednať na web stránke j4ksports.eu. Ahoj!